Žarnovica by som vás veľmi chcela pekne privítať na netradičnom mikulárskom behu Žarnovickými mostmi. A síce netradične, ale tradične v decembri sa stretávame. Dneska o niečo červenšie a inakšejšie. Ja vás tu veľmi pekne všetkých vítam. Povieme si nejaké organizačné veci. Budú sa behať všetkými tromi mostmi. Tuto na tomto strome si môžete pozrieť ešte mapu, aby ste sa vedeli lepšie orientovať. Ale nemusíte sa báť, lebo všade, kde by mohli nastať nejaké polízy, nejaké križovatky, kde sú, tak sú napríklad mestská polícia alebo dobrovoľný hasičský zbor. Je to auto odstavené, tam bude vlastne pištolo odštartované. Keď prejdete cca 1 km, tak to ako taký symbolický beh, naozaj ide o zábavu, ide o to, aby sme sa tu spolu stretli a zašportovali si. Tu vám budú odovzdané potom medaile. Všetci budete odmenení, čiže už to je taká malá výhra, ale pozor, bude odmenený aj najmenší bežec, najmladší a najstarší. Dobre, tak môžem sa presunúť na druhú stranu. Odštartujeme, že nám všetkým plášte. Poriadne utekaj, aby si bola prvá. Vieš, ja som stará, ja mám často malý, ale ty si rýchlo ešte dobrať. Nebudeš rýchlo behať, my máme čas. Vzor! Je! Boj, Tiza! Ešte nosíš. Nech vidia, že už ideme. Nie? Vrátil, lebo budú stáli obi dvaja. Wow.
Super! Perfektnie! Výborně. Další. No, úplne najmladší účastník BEMu, Mikulášského BEMu Žarnovickými mostami je Maxim Holub. Maximko, tu 15, ale rozhodovali sme sa. Možno aj. A úplne najstaršia bežkyňa je pani Mária Balážová, ktorej teda gratulujeme. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ježiš, díky, Luka. Všetci potom máme to také ľudia. Nemáme ďaleko. Verím, že k lepšiemu svet sa zmení. Vianočné sviatky, vianočný čas, všetci sa modlíme, zastavme čas. Dnes večer stromček už nesasína, spoločne vítajme Božieho Syna. Polnočný deň je vianočný čas. Tak ho zavoláme. Poď, Mikuláš. Mikuláš, poď. A ja strýčko Mikuláš, matke dary chcem vám dať, chcem vám dať, chcem vám dať. A ja strýčko Mikuláš, chcem vám dať, chcem vám dať. Chcem vám dať. Ahojte, detičky! Pozdravujem aj rodičov. Tak sme vás prišli pozrieť, sme to dávno neboli, ale sme sa na vás veľmi tešili. Mám tu so sebou aj pekného čerta, milého anielika, ktorý vás prišiel tiež pozrieť. Chcem vás poprosiť, všimli ste si, máme tu taký krásny stromček, len je taký smutný. Potrebovali sme ho rozžiariť. Pomôžete mi ho, detičky, rozžiariť? 4, 3, 2, 1, teraz! Ó, super, podarilo sa vám. Chcem vás, detičky, teraz poprosiť, keby ste mi prišli povedať nejaké pekné básničky, pesničky zaspievať, aby sme sa všetci pobavili. Ja sa volám Janko Považan. Zaspievaš nám? Pred oknom, za oknom stojí Mikuláš. Povedz mi, Mikuláš, čo s tom vreci máš? Všelijaké cukríčky pre maličké detičky a tebe, Janíček, jeden cukrík dám. Tak ty nám niečo povieš? Všelijaké cukríčky pre maličké detičky a tebe, Lilien, jeden cukrík dám. Ako sa voláš? Janko Malotný. A dáš niečo? Dá, dá, a.
Perfektne, to dáme. Dáme. Normálne začali brtiť bok, Míše. Hotový si z teba. Marianko. Zavoláme na deduška, ten má veľké kladivo. Pribije tam jeden klinec a už je to hotovo. Ďakujeme krásne za to. Ako sa voláš? Sofia Sniažka. Mikulášku, dobrý stíčku, podli sa ti v uvivíčku, zložu svoju plnú kapsu, daj nám svojim darotrošku. Ďakujeme krásne. No. A ty? Dve paradajky po ceste a tá jedna spraví. A tá druhá čo? Dobre! Lea Veselá, Patrícia Galetová. Nech sa páči. Príďte pred nás. Na... Dobre? Ja som hneď tiež dobré. A čo sa bojí? Dobre, dáme im balíčky. Dáme im balíčky. A Lili nejde. Daj pečku aspoň. Dáš Mikuláša vypiť. Čo je? Zober si. Pýtame sa, ako sa voláš. Nech sa páči. Dáš mu pečku. Čo tu má ten človek? Nemáš ja. Čertík. Povedz nám, ako sa volá. Iba ako sa volá. Dobre. Ahojte, babi. Ako sa voláte? A vy? Majte Polské. Niečo zaspievate spolu, či každá z vás? Marietka, poď. Ešte jeden mikrofon. A piaskou. Praskou mikrofon? To bude ten, tak mi padne praskne. Dám. Páči. Le oknom, za oknom, stojí Mikuláš. Povedz nám, Mikuláš, čo to v leši máš? A ja mám to v leši, že mi dobre veši. Orešky, jabloška, len dobre detišky. Mikuláš nám nadviaza, kričia na ňo malé deti, nech darčeky nevytratí. To bolo krásne, ja som sa natriasal pri tom. Poprosíme ďalšiu skupinku. Pálí nás tuhý mráz, zima je na zemi. Pálí nás tuhý mráz, zima je na zemi. Na parket vás pozývam. Výdum
Pravíte, že máte silu. Mám tu zo pár ďalších vecí. Pripravení všetci? Povedz raz, povedz mi dva a povedz mi tri. Táto hra baví nás. Povedz raz, povedz mi dva a povedz mi tri. Všetko začína. Povedz raz, ďakujeme, ďakujeme, ďakujeme.